Ahojte! Robila som Martinovi takéhoto lososa na pomaranči a... A u nás je to už poverne tradícia, pretože začalo to pár rokov dozadu, keď som mala kúpeného lososa a chcela som ho urobiť. A samozrejme, grybe sa vždy podáva citron, ale do okolností som doma citrón nedala, tak som tam dala pomaraň. Tak sa to u nás udomáctilo, že to robí vám pomerne často. A tak som si povedala, že vám ukážem, ako to robím ja napríklad, lebo naozaj uh, sú všakovaké rôzne spôsoby, ako tú rybu môžete podávať. Takže toto je moja verzia. Lososa som si samozrejme pekne umila a zvyknem ho takto piecť v plechu, ktorý vysteliem alobalom. A na spodok alobalu nalejem trošku olivového oleja, na ktorý položím rybu. Potom ju poriadne osolím a žiaľ to teraz takto na kameru nevidno, že som rybu osolila. A keďže si doma pestujem v lete bylinky, tak som tam dala domácu bazálku, oregano, rozmarín, samozrejme rastcu a zvyknem na rybu takto naukladať plátky masla. A keďže je to ryba na pomaranči, tak ju bohatou pokropím šťavou z polky pomaranča. Takto rybu aj s plátkom pomaranča pečiem zakryté v alobale. Pretiatej rúre na 180 stupňov 10 až 12 minút. Keď ju z rúry vyberiem, nechám ju dojsť v tom alobale ešte povedzme takých 10 minút. Keďže som chcela k rybe podávať čala, tak som si vyrobila takýto domáci dressing. Samozrejme všetky ingrediencie máte napísané tu v titulkoch a rozpíšem vám ich dole do popisu videa. Ja si aj tak stále myslím, že navárenie je na varení je najúžasnejšie práve tá sloboda, že si všetko môžete. Um, dochutiť podľa vlastného gusta. Preto ja naozaj nemám rada recepty, kde vám hovoria o tohto, toľko, toho toľko. Vôbec nie. Aj tento dressing som vyrábala asi tak pol hodinu, kým som prišla na to, že mm, áno, toto je presne tá správna chuť, akú si predstavujem. <laughs> Pokračovala som teda so šalátom, ľadový šalát e, som si pokrajala s paprikou, s paradajkami a dala som tam aj mango, pretože ak ma sledujete na Instagrame, tak asi viete, že veľmi rada kombinujem šalát s ovocím, pretože my nie sme práve na šaláty, my sme skôr na ovocie a takto naozaj, keď e, zahriznete na ten ľadový šalát plus mango, na tú sladkú chuť a takú povedzme horkejšiu, tak je to naozaj úžasná kombinácia. Takto vyzeralo sa už hotový, uložila som ho na šalát a podávala večer, pretože som to chystala na večeru, som počula asi 5 krát, aké to bolo super, ako mu to chutilo, takže ja som sa tomu veľmi tešila, pretože musíte uznať, že nie je naozaj nič lepšie, ako keď strávite niekoľko minút poriadných <laughs> za šporákom a potom vám to celé pochvália, tak je to naozaj tá najlepšia odmena. Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa zase najbližšie. Ďakujem samozrejme všetkým za všetku vašu podporu, veľmi si ju vážim. Vidíme sa. Ahojte!